Na Slovensku dochádza k rozvratu právneho štátu. Premiér Fico tlačí mafiánsky balíček cez parlament expresne rýchlo. Ignoruje pritom odporúčanie Európskej komisie, ktoré si prišiel sám vypýtať do Bruselu. 20 000 ľudí preto vyšlo na námestia po celom Slovensku. Volali po zastavení demontáže demokracie. Vyše 70 000 občanov podpísalo 2 petície proti zásahom do spravodlivosti. No pre Fica sú to nepriatelia či agenti. Aj novinári, aj opozícia, aj mimovládky. Pohŕda vlastným národom. Ani na chvíľu neuvažuje mafiánsky balík riadne prerokovať a vypočuť si kritiku. Radšej z každého spraví nepriateľa Slovenska a jeho záujmom. No pravda je, pán Fico, oveľa jednoduchšia. Národným záujmom Slovenska nie je korupcia, ale je potláčanie. Vlastizradou nie je obrana spravodlivosti, ale je demontáž. Európa, tento parlament sú naším domovom. Preto našim skutočným národom je silné a spravodlivé Slovensko v Európskej únii. Ďakujem.